Dobrý deň. Dnes máme 14. decembra 2025. Chcel som sa vyjadriť nejakým veciam. Od môjho posledného vyjadrenia ubehlo dosť veľa času. Vyjadroval som sa k atentátu na Roberta Fica. To vyšetrovanie a všetko už nejako vraj skončilo, tak uvidíme, ako to dopadne. Kde vo väzení je pán Cintula, tak to nejaké informácie nemám, ale ak aj je vo väzení alebo niekde obmedzený na slobode, tak predpokladám, že dostane amnestiu od prezidenta alebo nejako sa mu pomôže. Ono, to je vlastne aj výhoda tých prezidentských funkcií, že človek si vie potom poprepúšťať kade koho potrebuje. Niečo podobné sa stalo v Maďarsku, kde si zavolali pápeža a prezidentka potichu udelila amnestie zrovna jednému človekovi, ktorý bol v strane alebo blízky strane Fidesz, Viktora Orbána, ktorá bola ako vtedy aj teraz je vo vedení štátu. No a vtedy akorát bol uväznený človek, ktorý bol podozrivý alebo prepojený na pedofíliu a zneužívanie detí. No a tohto človeka v tichosti na prezidentskú milosť prepustili, keď sa to neskôr dostalo na vonku cez nejaké alternatívne médiá, respektíve cez takých individuálnych novinárov, lebo to v hlavných médiách nebolo samozrejme takéto. To je úloha vlastne tých médií, že oni tak nejako zosilňujú a zoslabujú informácie. Ak sa vyskytne niečo, čo vyhovuje všetkým, tak to dávajú v článkoch, všetky tie médiá to opakujú a máte to všade na titulných stránkach. Ak to je niečo, čo by mohlo uškodiť či už tej vládnej strane alebo aj tej riadenej opozícii, lebo ten politický systém on sa vyvíjal stáročia a tí ľudia, ktorí ťahajú nitkami, oni vedia, že musia si vytvárať aj tú opozíciu a musia ju kontrolovať, aby sa tam nedostal niekto nechcený, kto by mohol urobiť nejaké zmeny v tom politickom systéme. A vedia, že keby sa to stalo v jednom štáte pri súčasných možnostiach informácií, tak za chvíľu by to bolo vo všetkých štátoch a behom chvíle by ten ich systém, to ich bohatstvo padlo. Čiže ľudia nedokážu pochopiť tú kolosálnosť toho svetového organizovania tej politiky, že ono to je všetko vzájomne prepojené. Keď to si môžeme pozrieť ten COVID, keď ľudia mnohí dúfali a verili v nejakého Putina, ktorý je s ľuďmi. Pritom on ich nabadal ako prvý k očkovaniu experimentálnou vakcínou Sputnik, čo bola tiež genetická vakcína, nakoľko prechádzala až do DNA, do jadra bunky. A mnohé oblasti alebo mnohé povolania v Rusku mali povinné očkovanie, takisto povinne očkovali aj vojakov. Podobne aj mnohí alternatívci na Slovensku zhľadajú Viktorovi Orbánovi, ale práve Orbán bol ten, ktorý fakt, to boli množstva ľudí, ktorých zapájali na ventilátory, bola tam obrovská úmrtnosť a potom tam bolo aj povinné očkovanie, ako ľudí vyhadzovali z práce. V Maďarsku bol obrovský teror, čo sa týka COVID-19. Takže skutočne nechápavý človek si môže myslieť, že Viktor Orbán je nejaká zmena. No a aj k tomu Rusku ešte, že keď si to zoberete ako čo sa deje v tom Rusku. V Rusku tam sa montujú kamery, tam prebieha digitalizácia, digitálny rubel. To je vlastne presne to isté, čo sa deje na západe. Čiže ono je to celé svetovo organizované. Tie všetky strany spolupracujú. No a to, že sa teraz bije Ukrajina, Rusko,
To je podľa mňa je to dohodnutá vojna, nakoľko hovorím, nikto z tých významných politických predstaviteľov ani Ruska, ani Ukrajiny nebol zabitý záhadne. Tie ruské rakety šetria mnohých Ukrajincov bohatých, ich luxusné víly. A jediní, kto tam zomiera, sú skutočne obyčajní ľudia, či sú to obyčajní Rusi alebo obyčajní Ukrajinci. Takže, no a samozrejme zarába na tom americký zbrojný priemysel, ktorý nedáva zľavy na tanky, na rakety, na nejakú vojenskú techniku. A ešte poďalšie je vlastne paradox taký, že keď si to zoberiete, to znečistenie ovzdušia, že tam proste dennodenne vybuchujú rakety, mnohé streliva, ktoré obsahujú mnohé ťažké toxické látky. A tie sa samozrejme dostávajú do ovzdušia a v tom ovzduší nevie sa, aký to má vplyv. Ja sa venujem včelárstvu a mnohí včelári sa sťažujú, že proste je tá úmrtnosť tých včel vysoká. Ono sa to pripisuje klieštikovi a nejakým vírusom, ale ako vieme, že za to môže ten klieštik a ten vírus a nie náhodou takéto znečistenie ovzdušia, ktoré je spôsobené jednak týmito výbuchmi, tými toxickými prímesami tých zbraní, ale jednak aj používaním mnohých zakázaných pesticídov, insekticídov. Takže skutočne ten vzduch je znečistený, ale nie je znečistený oxidom uhličitým a podobné nezmysly, ktoré sa šíria, ale takýmito vecami, ktoré sa odohrávajú vo svete. Prečo niekoho netrápi globálne oteplovanie, ktoré je spôsobené týmito výbuchmi? Veď to je o mnoho väčší vplyv na tú svetové počasie majú takéto vojny ako nejaké chodenie v autách. Ale poďme ešte späť k tomu Ficovmu atentátu, že vlastne už pri tom atentáte tam si každý musí, alebo každý si aj, kto nejako tak uvažuje, si pokladal otázky, že ako je možné, že nie sú tie videá, že je nejaké zostrihané video, nejaké krátke úseky, sú nejaké fotky s upraveným pozadím, ten fotograf, ktorý to fotil, tak záhadne začiatkom roka dostal nejakých 80 000 eur zákazku. To sa dobre podniká, keď štát vás takto podporuje. Ja 80 000 nezarobím za niekoľko rokov. A toto ľudia nechápu, že vlastne oni si tých ľudí takto kupujú cez rôzne projekty, rôzne dotácie a takto sa rozhadzuje ten rozpočet. No a k tomu atentátu chýbajú tie videá. Prečo sa nezverejnilo nejaké dlhé video? Prečo nie sú videá z tých ostatných mobilov, tých ľudí, ktorí tam boli? Prečo je len nejaké krátke útržky videa, na ktorých nič nie je vidieť? Boli tam ľudia z Česka, hľadali tam stopy krvi, ani kvapka krvi. Fico za nejaké 2 alebo 3 týždne na dovolenke v Chorvátsku mal mať prestrelený prst, tam v šľapkách nič nebolo. A to je zaujímavé, nikto sa k tomu nevyjadroval proti. Vyjadrovali sa k tomu nejakí ľudia od Matoviča, ale všetci ostatní boli ticho. Či už to bolo Progresívne Slovensko, KDH, Saska, všetci ticho. A takisto aj svetoví politici. Ako si myslíte, že oni nemajú nejaké informačné služby a nevedia si to pozrieť a pospájať, že toto sa istotne takto nestalo? Ale čo je výsledkom toho, ako sa písalo, že ten Lex atentát výrazne obmedzil slobodu ľudí protestujúcich. Ak by ste chceli ísť protestovať proti nejakým opatreniam, ako bol COVID, kedy sme chodili pred domy tých farmalobistov, ktorí sa nechali uplácať farmafirmami, tak teraz to už nie je možné. Ako ono je všetko možné, tu si treba uvedomiť, že to sú zákony,
To sú zákony, ktoré sú používané na represiu a potlačanie ľudí, to vždy bolo to stáročia. To nemajú tú istú taktiku stáročia, oni aj vždy niekoho preventívne zavrú alebo urobia nejaké divadlo, že ho prepadli doma, čo často býva zinscenované divadlo, za čo dostanú zaplatené. Cieľ to má taký, aby postrašili tých ľudí, aby nikto sa neodvážil niečo nejako postaviť systému a robiť nejakú kritiku. Takisto aj tie alternatívne médiá. Na Slovensku už neexistujú alternatívne médiá, to je všetko kúpené, financované ľudia, ako napríklad taká Mimi Šramová. Si zoberte, ona je, neviem, 3-krát očkovaná, propagovala rôzne, je to progresívne strany po boku s progresivistami, no a zrazu ju osvietilo a prešla do opačného tábora, propaguje Smer. To sú proste všetko peniaze. Takisto aj mladý Sulík. Zrazu vyšiel a že ho nevolí Smeru. No tak áno, no veď jeho otec, keď boli aj na tom veľtrhu v tých arabských krajinách, no tak Fico vyskakoval, že tam rozkradli 1 000 000 eur, že tam prepili a že to vyšetril. No tak nevyšetril to, samozrejme, že to nevyšetril, lebo Fico nič nevyšetruje, Fico ten všetkých chráni. A skutočne, ako to má Matovič na tom tričku, tak to je tak výstižné, že Fico chráni zlodejov a Fico chráni mafiu. Presne tak. Fico chráni aj Matoviča, Fico chráni aj Sulíka, Fico chráni všetkých. A čo sa stalo Matovičovi? Veď Matovič mal byť odsúdený za tie daňové trestné činy. No ale aká náhoda, bolo to premlčané za vlády Roberta Fica. Ten Sulík, tie veci neboli vyšetrované, nič z tých vlád a tých vecí aj cez ten COVID tam bolo mnoho, čo vyšetrovať, či už rôzne predražené testy a nákupy, ale nič z toho sa nevyšetrilo. No a zrazu príde mladý Sulík, ktorý hovorí, že ja som volič Fica. Pekne rozpráva, strháva tú skupinu nahnevaných, frustrujúcich ľudí. No ale tak jemu sa to oplatí, viete, on má nejakých 4 000 odberateľov a za každého má 10 eur. To je nejakých vyše 40 000 eur mesačne. Teda nezarobím za rok toľkoto peňazí, čo on zarobí za mesiac. Ja mám 13 rokov praxe v zdravotníctve, v psychiatrii, 6 rokov škola a on koľko to robí? Rok? Takže to si zoberte, že aké to je byť takýmto nejakým youtuberom alebo nejakým človekom, ktorý rozpráva ľuďom, čo chcú počuť. A keby aj si ide sadnúť, veď si ide sadnúť na nejaký rok, alebo má nejaký náramok a ho prepustia, ale má zarobené to, čo obyčajný človek na Slovensku nezarobí za celý život. Iný prípad je napríklad, keď už je skutočne nejaký človek, ktorý je veľké riziko pre systém, ako je Marian Magat, no tak ten napísal nejakú knihu s názvom Židokracia a sedí za to už asi 6 rokov. A bol odsúdený na základe extrémistických zákonov, ktoré prijal Štefan Harabin, ktoré potom rozšírili vlády Roberta Fica. Takže Fico nemá záujem stíhať skutočných zlodejov, ktorí rozkradli milióny a rozkradajú milióny a zabíjajú ľudí. Tí naopak, vďaka takým zákonom sa dostávajú skoro na slobodu. Však vďaka aj tej novele trestnej, veď Andrej Kiska podľa všetkého mal sedieť vo väzení za tie daňové podvody, ale vďaka tej Ficovej novele ostal na slobode. Čiže áno, Fico skutočne chráni zlodejov a mafiu. A ešte keď pôjdeme k tomu covidu, zoberte si, že Kotlár tam, to je tiež taká babka, ktorej mnohí ľudia uverili. Zrazu vyšiel nejaký Kotlár, založil televíziu Slován v nejakej slobodomurárskej budove, kde vlastne jeho otec zakladal Rotary klub, alebo kde má sídlo Rotary klub, čiže on je vlastne prepojený na Rotarianov, ktorí
majú blízko k slobodomurárom. No a ďalšia vec, keď si zoberete, na internete sa vyskytli aj nejaké fotky, kde mladý Sulík, nie mladý Sulík, ale starý Sulík, jeho otec, vystupuje na nejakej akcii Rotary klubu, takisto aj Korčok, ktorého samozrejme Saska podporovala. A ešte k tej Saske, veď ľudia už zabudli, že čo to je vlastne Saska. Mladý Sulík sa zastáva z tejto strany, že oni vlastne boli za tradičné hodnoty. No čo sú to tie tradičné hodnoty v podaní Sasky? Veď oni chodili, keď bol nejaký pochod za rodinu, tak Sulík mal tričko JBMNT rodina, hej? Že vlastne dehonestoval rodinu. Boli nejaké fotky, kde Sulík stojí vedľa chlapika, ktorý zosmiešňuje znak, slovenský znak, kde je kde je označený hanlivým symbolom. Takže potom, keď si zoberieme, v Saske bol aj Rudolf Zajac. A kto je Rudolf Zajac? Veď Rudolf Zajac to je hlavný privatizér a ničiteľ slovenského zdravotníctva. On zredukoval všetky nemocnice, mnohé nemocnice sa sprivatizovali. Tak skutočne myslieť si, že Saska je nejaká tradičná strana, no tak to je skutočne ťažké nepochopenie ľudí, alebo už neviem, ako to nazvať slušne. No a ten mladý Sulík, on získava veľa voličov, alebo respektíve sympatizantov, lebo zatiaľ ešte nekandiduje, ale samozrejme, že chce kandidovať. On získava veľa sympatizantov. No a títo vďaka takýmto veciam on aj podsúva také veci, ktoré tí ľudia sa nejako neuvedomujú. To je de facto také programovanie, lebo keď máte niekoho, s kým sympatizujete, ktorému veríte, ktorý sa vám páči, no tak mu veríte aj to, čo by ste napríklad neurobili, tak nejako podvedome to príjmete, tú myšlienku. No on čo robí? On propaguje Smer, no a teraz najnovšie propaguje Zoroslava Kollára. A Zoroslav Kollár, to je tiež nová osoba na politickej scéne, ktorý má úplne tajomnú minulosť. Tam neviem, z koľka tých detí, do 7 detí pochádza, tam sa nedá zistiť, kto sú jeho 6 súrodenci, nedá sa zistiť, kto je jeho matka, čiže úplne opradený tajomstvom. No veď mňa, keď si pozriete na internete, tak viete do minulosti presne čo, kde som robil, kto sú moji súrodenci, čo robili moji rodičia. Ale takíto ľudia, čo sú v politike, o ktorých by sme mali my vedieť všetko, keď im chceme dať nejakú dôveru, tak nevieme nič. A nikto sa ho nepýta, že čo robili vaši rodičia, čo robia vaši súrodenci. Nikoho to nezaujíma. Nikoho nezaujíma, že kto sú predkovia napríklad mladého Sulíka. No neviem, či to je jeho mama, ale jedna Sulíková žena mala otca, ktorý okradol ľudí o milióny v rôznych nebankovkách. Sansa, to sa mi zdá, že volala tá nebankovka. Takisto Dani Kollár, ktorý by mal byť vo väzení, tak tiež sa nevie, kto sú jeho rodičia. Čo robil, ako sa dostal na tú pozíciu, kde vlastne to má taký podobný scenár, že objavil sa v nejakej skupine, získaval si svojich podporovateľov, tam rozprával pekne, čo chcú počuť. No a zrazu presedlal a začal propagovať Smer, začal im robiť kampaň. Keď bol ten atentát na toho Cintulu, tak tam zrazu začal zverejňovať správy a veci, ku ktorým sa nikto nedostane. Čiže samozrejme, že to bolo podsúvané z tých najvyšších kruhov. No a teraz si predstavte, že by ten Dani Kollár začal spochybňovať ten atentát. No tak zrazu na Slovensku by možno, že 80% ľudí si kladlo otázku, že ten atentát je podvod. No ale takto, keď oni mali podchytených tých ľudí, mali podchytenú tú alternatívu, tak nikto si nekladie tie otázky. No veď hádam sa to tak stalo, ako to bolo. Hádam
starý človek v jednej ruke drží 9 a strieľa ako Rambo. Hej, a 4 strely, alebo 5, alebo 6, alebo 3, alebo 10, to ani Boh nevie, lebo tie vyjadrenia sa menili. Tak z takej blízkosti nezabijú človeka. No to je zázrak. No celé Slovensko sa za toho Fica modlilo, aj sa modlí, no však tomu sa niečo čudovať. On má veľa takýchto silných podporovateľov. Takže som zvedavý, či niekedy niekto zverejní tie plné videá, či sa niekde tie videá nachádzajú, alebo už to je upratané. A taktiež by ma zaujímalo, lebo k tomu atentátu sa vyjadroval len anesteziológ, on pacienta neoperuje, anesteziológ pacienta uspáva. Čiže to je také nepochopiteľné, že prečo sa vyjadruje človek, ktorý tomu nerozumie, k niečomu, k práci niekoho iného. Fica operoval chirurg. Hej? Keď je nejaký takýto úraz, keď je nejaké takéto poranenie, tak to robí chirurg. Chirurg má zväčša nejakého asistenta, lebo sám to nerobí. Sú tam viaceré sestry, je tam inštrumentárka, samozrejme je tam aj arista, je tam aristická sestra. Ale ten, kto to robí a kto o tom vie, tak to je chirurg. A o tom chirurgovi sa mlčí. Napriek tomu aj, že som v zdravotníctve, tak nepodarilo sa mi zistiť, kto operoval Fica. To poznám dosť veľa zdravotníkov. Takže ak niekto poznáte toho chirurga, tak budem rád kľudne, keď sa mi ten chirurg ozve. Ale samozrejme, že dúfam, že to nebudú také nezmysly, ako že moja kamarátka povedala, no áno, veď to aj netreba zabúdať, že na Slovensku bolo strašne veľa eštebakov a strašne veľa ľudí, aj počas tých minulých režimov. Mám jedného dobrého kamaráta, ktorý už má vyše 70 rokov, ktorý si to pozažíval. Tak ten mi rozprával, ako v jednej dedine boli niekoľkí udavači, ktorí chodili, donášali na ľudí, ktorým potom robili zle. A keď si to zoberiete, že na Slovensku máte vyše 2000 dedín, no tak tých udavačov a kadejakých takýchto bezcharakterných tvorov na Slovensku je množstvo. A tá genetika, to sa šíri, to sa prenáša, ako áno. Ono často to býva tak, že takíto podliaci, ktorí robili ľuďom zle, tak sa im to nejako prejaví na deťoch alebo na potomkoch a často už nemajú nejakých potomkov alebo majú problémy, ale ešte stále ich je dosť, týchto ľudí, a ono to aj tak má byť, ono to netreba zazbrať nejako tragicky, ono vždy v tej spoločnosti stáročia boli ťažkí psychopati a boli silne dobrí ľudia. A ten boj je potrebný na nejaké také udržanie tej rovnováhy. Ono, keby sa mali všetci ľudia len dobre, tak už behom chvíle by z nich boli psychopati, lebo to človek musí niečo zažívať, musí zažívať aj to zlé, aby sa mal dobre, aby si to vážil, tie hodnoty. Takže takto. To by bolo k tomuto môjmu vyjadreniu na dnes všetko. Nemal som nejakú osnovu, tak som sa chcel vyjadriť, boli tam nejaké záseky a takéto veci, tak za to sa ospravedlňujem, strihať sa mi to nebude chcieť, tak ešte pekný deň vám prajem, užite si to v pokoji a mimo televízorov a nejakých novín a správ, takže majte sa pekne.